toto je slečna Moxie. Ahoj, Moxie. Dobre vie, čo je úlohou každej mačky. Naháňať vtáky a otravovať psy. Dráždiť psov je najväčšia zábava. Chystám sa na dovolenku s Josie. Tak veľa šťastia. No zo spoločnej dovolenky sa stane pohroma. Ona utiekla. Naozaj som to videla. Dobre, hľadajme ju. Tá mačka sa odtiaľto nepohne. Odtiaľto sa nepohneš. Psa nepočúvam. Ani ja mačku. Vážne? A čo práve robíš? Skutočný príbeh. Hej! Hneď stoj! Moxie bude musieť nájsť cestu domov. Nevieš, ktorým smerom je sever? A nájde si pomocníkov. Ukážem ti cestu. Odmietam putovať s To vtákom. je skvelé. Múdreho vtáka a šialeného psa. Chcem ísť s vami. Zažite dobrodružstvo. Môžem ísť tiež, môžem ísť tiež. Táto rieka tečie až hore na sever. Stoj! To je môj pes! Odporná mačka. Lenok slintavý. Namyslená Ich chlpania. putovanie bude dlhé. Dobre, na 3 skočíme. Raz, 2. Prečo ja? No naučí ich, Moxie! Je rozkošná. že priatelia majú rôzne tvary a veľkosti. Slečna Moxie. Vidíš, to sa stane, keď pôjdeš na dovolenku. V kinách od 9. októbra.